Randíte alebo chystáte sa randiť s pannami? Tak tu je zo pár vecí, ktoré potrebujete vedieť predtým, ako sa s nimi zapletiete. Pripravení? Poďme na to. Poprvé, majú skryté obsedantno-kompulzívne poruchy. Znamená to, že ak nie si organizovaný a nemáš rád čistotu, panna s tebou nebude mať trpezlivosť. Musíš pochopiť, že panna je typ, ktorý sa kvôli tomu dokáže rozúriť. To ty si tu nechal na zemi. Okamžite to dvihni. Po druhé, určite sa ťa pokúsia zmeniť. Panna si myslí, že dokáže napraviť všetko a každého. A ver mi, dokáže ťa zmeniť na svoj obraz. Takže ak nie ste pripravení na zmenu podľa ich pravidiel, pravdepodobne nie ste pre nich ešte dostatočne zreli. Po tretie, panny majú vysoké očakávania. Očakávania panny sú vysoké až do neba. Vážne odo mňa všetko toto očakávaš? Pane Bože, to nezvládnem. Mám jednu otázku. Spĺňaš požiadavky na zozname, Zlatko? Ak nie, ani sa nehlás na konkurs. Po štvrté, sú emocionálne uzavreté. To znamená, že ak sa s nimi stretávaš, prvé 2-3 mesiace si v skúšobnej dobe. Počas tohto obdobia panna nedovolí zapojiť svoje emócie. Skôr ako sa objavia city, budú ťa skúšať. Budú si robiť poznámky, grafy, analýzy. Ak do konca skúšobnej doby nezískaš požadovaný počet bodov, vášmu vzťahu je koniec. Po piate, nesiahaj na ich veci. Panny sú prísne na to, kde a ako majú svoje veci. Takže na nich nesiahaj. Ak ti panna dovolí požičať si alebo dotknúť sa nejakej ich veci a nevrátiš ju v pôvodnom stave, máš problém. Po šieste, niekedy sa správajú, ako by mali metlu v zadku. Čo to znamená? Panny sú naozaj prísne, takže sa neopováž niečo pokaziť. Niekedy sú háklivé a berú veci príliš vážne. Po siedme, budú vás súdiť, kritizovať a skúmať. Pochopte, ak nezniesiete kritiku, panna nie je pre vás. Panna vás bude určite kritizovať. Počkaj, prečo si to urobil? Nepáči sa mi to. Tak už to nikdy nerob. Po 8. Zvyknú byť panovačné. Panny nie len, že potrebujú mať veci vždy pod kontrolou, ale myslia si, že ich spôsob riešenia problémov je vždy ten najlepší. Nie, neovládam ťa. Len ti hovorím, čo máš urobiť. Číslo 9. Sú zvedavé. Budú všade. Budú vedieť všetko o tvojom živote. Keď panne hovoríš nejaký príbeh, budú chcieť vedieť každý detail. Nie, ideš príliš rýchlo. Začni od začiatku a podrobnejšie. Vystúpil si z auta a čo bolo ďalej? Čo si mal oblečené? Dobre, pokračuj. A daj mi viac detailov. Ak nerád hovoríš s detektívmi, vyhýbaj sa pannám. Po 10. Vždy maj plán. Panna potrebuje vedieť, že vieš, čo robíš. Aký je cieľ? Aká je cesta? Čo chceš robiť? Potrebujem vedieť všetko. Ak nemáš plán, panna s tebou nezostane. Takže máš plán. Ak chceš mať úspešné rande, tak si ho určite urob. A toto je všetko, čo potrebujete vedieť predtým, ako pôjdete na rande s pannou. Trúfaš si? Držím ti palce.